IQ 342 na vím čo, pri zatiaľ poslednom dieli z Rebrain In. Chlopci, Rikazor, že dnešný deň bude špeciálny. Táto séria pre tento kanál niečo znamená. Na prečo si mi smáješ, že toto je na pre deti? To je pekno easy. Potom si mi ríkaj, že si kúkam dobre do odpovede. A fúr ste mi neverili, že ja som naozaj taký šikovný. A pod posledným dielom už postupne začínate príjmať, že naozaj mám IQ 400. Ale chlopci, musím vám povedať, celý čas som vám klamal. Dnešný pár je špeciálny tým, že vám na úvod ukážem papírek priamo od menzy, ak nevie, čo je menza. Je to organizácia ľudí s vysokým IQ, ktorí organizujú IQ testy, akože legit originál IQ testy, chlopci, robil som si testík. Nikdy som to nejako neukazoval, ale chápeš, do tej série sa to hodí. Je to číslo, pre mňa nepodstatné, len tak prečo som tam bol. Nie je to bohužiaľ 200 ani 300, klamal som vám, sorry. Tuto je oficiálny výsledok, certifikát, som za ňo platil 10 eur, aby mi ho poslali tí haďaci, ešte chceli odo mňa, aby som sa pridal do ich klubíku, menza, chodil na nejaké divné stretká vysoko inteligentných ľudí a platil im členské, hovada hnusné sú to len. Už ma nikto nemôže nazývať, že som sprostý dement. Teda vlastne môže, lebo však som. Však som. Lovci, dosť intra. V tomto bola tá špeciálka tohto dielu, som si povedal, že ako, kde inde to ukáza tento významný papier, ako v Brain Oute. Sa teším celkom na tie komentáre. A poďme hrať, D1. Čo si mi ešte písali? Že v leveli 155 som to hral vraj jak debil. Chlopci, hral som to jak skilla. Že vraj tu máš zobrať ten protect a ochrániť sa. Chlopci, ale tak sa to hrajú nuby. Ja som to hral ako pravý profesionál, ako pravý gamer. Vy ma ešte budete hejtiť za to, jak to hrám. Hovňaci. Dá level 170. Ten kýbel bol poknutý, len ja som slepý debil. Som nechápal. Ďalšia vec, že vraj neexistujú ananásovníky stromy. A kde asi rastú ananasy? Do skecov. Poďme na ďalšiu 30. No. Zaparkuj auto. No však to je úplne easy. Jednoduché, a teba kto učil parkovať, ty idiot ružový. No, však pichni to tam. Pichni to tam. Čo je? Bá, to je kus debila, poďme ďalej, poďme ďalej, tam bude načo voľné. No, kus ďalej pojď, no, ešte kúsok, no, a... Voľný spot, čo ako, toto je autoškola, alebo test vedomostný? Haló? No, bam. Čo? Enter password, the password is... Však 182, play as enter. Tak však povieš mi to heslo, ty dementko. PASSBORD, bam. 3 bodky, akože bodka. Čo je taká zrozená, 69 nehovorí, alebo čo? 69420. Tak potom ja už neviem. A toto, jak mám na to prísť asi? Čo je taká zrozená? To je, aké dlhé heslo tam vieš dať? Však to je... Počkaj, že by toto bolo ono? Že by toto bol nejaký troll, lebo toto je veľmi divné. Dokedy vieš ťukať tie čísla? Toto je poniekud divné. No, vidím, že to nemá konca. Nedopína mi! Druhá loha! Jak to má vedieť? Kúka má na tie obrázky a nikdy to nehovorí. Žiadne skryté čísla tam nevidím. Jedne tie jeho vlasy vzadu vyzerajú ako šestka. Skúšam, chlapci, a ja neviem. Ja som bezradný, povedz mi. Počuješ ho? Ja som to chcel aj chcel spraviť ináč. Ja som si hovoril, to nemôže byť tak spravená tá hra. Aha, takto. Aha, to... ja som to ináč... To tak neznášam, ty nejaké škole sedíš, ty vole, vieš odpoveď, ale hovorí, že to je hovenie, ja to nepoviem. Potom to takto povie a dá mu body a ty si ríkaš, že dofak, ja som taký idiot. Presne tak sa teraz cítim, ja som si hovoril zvýšiť volume, ale to je hovenie, však táto hra má iba hudbu. 9-6-5, ja som takedy úplný dement, že mám to v hlave a nepoviem to proste, neviem prečo proste, ja som dement takedy. Nie, prečo zase? Už má ten double jump? Nemá. Tie hodiny už začo budú robiť, alebo furt sú tam len tak. Čo zase s ním má spraviť? Aha, počkaj. Teraz to je ako prekážka, hej, to som minule myslel. Minule som si myslel, že to bude takto a toho nakrmilo, okej. Okay. No to bolo easy, poďme ďalej. Win the game you a nejaký koňo z vedľajšej triedy. Vráz mu. Daj mu ešte. Bam. Ojajajajajaj, critical hit. Tak čo mu spraviť? Vyzer mu trenky a potub ho. Tak poď dozadu a čo? Bam a uni sa. A uni sa. A do faka choď. A bum a... Nejde to. A jaj. Easy, moc easy. King of the fighters. Find chick. Nájdi chick. Tu není chick. A tu je chick. No, však tu je, aha. Mám ju. Chick. Však tu je chick. Čo je? Nechápem, čo je. Čak, what the fuck, ja už som klikol na nadpis, že okej, okay. A boj, čo? Že genius of brain, no to teda som. Ugriluj rybu, pre mačku, toto hraje Minecraft dneska, alebo čo, však ugriluj, no, speči ju porádne a hotovo, no. Čo? Čo? Čo to
bolo? Ja som taký smart, alebo ma tam fakt proste, poď ďalej. Ježiši Kriste, toto je nejaké programovanie. Toto je nejaké programovanie. Ja síce programovanie viem, ale verím, že pomôže je moja všeobecná inteligencia v riešení tohto problému. Takže, var ABC. Pre ičko sa rovná 0 a ičko je menšie ako number land minus 1, i plus plus, a sa rovná B. M sa rovná J. Tak A sa rovná B. Proste A sa rovná B. Počkaj, však B, kde sa tamto píšu? Jaj, bože, ja som programátorská hlava, chlopci. Všetko ti naprogramujem. Pohodička, easy tuk. Pres, tisíc. Stlačím. Tisíc. Ja sa obávam, že to nebude, to nebude takto ako. Aha, však podržíš. Jaj, bože. Joj, také easy úlohy mi dávaš. Mne? Zatancuješ? Zaspievaš si pritom. Dáš tam tisícku. Zrvieš túto hru. Tam bude taký troll a ja tu tresknem ten tablet o stôl a vyhodím z okna. Kľud. Opatrne, tá hra má tendenciu troliť, hej? Poď, aha. 6, 7, 8, 9. Teraz. Raz tam bol taký zásek, nie? Či počkaj? Ja som to tak vedel. Ty dement hlúpy. Mne sa zdalo, že pri 995 sa zaseklo to počítadlo. To bude niečo iné, chlapci. To bude niečo iné. Aha. Easy. Zaparkuj auto znova, pane bože. To čo máš za pomalý šrot? Pomalá šunka. No, bum, poď, čo tam bude? Aha, a teraz čo ako? Jaj? Keby to takto fungovalo v reálnom svete, zobrieš to auto a infakáš ich proste pre... Prosím, kedy takéto bude v realite? Ešte som zaparkoval cez čiaru. Ty vole, good driver. Light a candle. No však zapálku, otvor. Zapálku, škrtni, zapal. Čo ma učí dneska opekať ryby, zapálovať sviečku? Čo je subduje? Subduje? Subvenčuje, to je to, čo mi máš dávať? Podmaniť si príšeru, tak zmenší ju. No, ešte, jak mrazíkovi. A daj to do váčku, si to strč. Ja dneska normálne idem proste, to ako ten certifikát. Dodáva vedomosti, chlapci, dodáva vedomosti. Poveď ale, kde je najmudrejší? Haló? Všetci traja, znova. No, ty vole, to už teraz bolo. Je to sračka, ten developer je sprostý jak papuča. Urobil šťastným, penieži robia každého šťastným. To čo si za streamera, zhodil z tej stoličky. Papuče mu vizuj. No, a potom ju vráť. Prečo som mu vyzul papuču? Aha, však počkaj! Ponechtaj ho po nohe! Už sa šúla po zemi, debilko. Už sa tam šúla. Poďme ďalej. Open the safe. Otlačok prsta. Či... Však tam máš kľúč. Čo? No, otlačok si otiskni si. Nefunguje. Touch ID. No, však som otvoril som kľúčom. Čo? Čo som takto potočil prstíkom? Dneska to je easy. Oh, na zamyslenie, aká je odpoveď? No, prečo 174? Na to musím prísť, hej? Na to musím prísť. Takéto úlohy mám ale rád, toto bude sráda, to bude dobré. Toto musím dať, chlapci. Najprv kúkam, či nie je tam nejaký troll, alebo tak, chápeš, lebo to ako... Z toho máš nervy, že ja to rozmýšľam a potom zistím, že to je nejaký troll posratý. Dobre, zamýšľame sa. Prichádzam na to, už viem asi prečo 7 na 4 hore, počkaj. Overíme sa dvojkou. A už mi to nesedí, počkaj, na to prídem. Toto mi nejako dlho trvá, počúvaj sa, čo som? Ako sú 3 hodiny v noci, je, ale môj mozík funguje non-stop. Nejak dlho na tým strašne rozmýšľal, ty vole, neviem, ja nejak inak na tým rozmýšľal, podľa mňa, ako by som mal. What the fuck? Ja nechcem dávať ten kľúč, ja tu budem aj pol hodinu, im jedno. Ešte skúsim 195, lebo to porazí, keby to bolo 195. Okej, dobre. Ja už teda tým sedím 15 minút a ja isto viem, že už nikomu to napadlo, proste ja cítim jak dement. Jak s tými piškorkami, ty vole. Ja musím čo ešte tak inak rozmýšľať proste. Ja som zúfalý. Už 20 minút na to kúkam, zapísal som 2 papiere a ja neviem. Ja neviem. Som sklamaný zo seba, ale ja neviem. Daj mi čas, kým toto pochopím. Aha. Teda hovorenie, toto je zle zadaná úloha podľa mňa. Toto nebolo podľa mňa mnou. Toto ako keď veľmi jednoducho rozmýšľaš, tak hej. Ale aj to nedáva zmysel, to je sprosta zadaná úloha. Oni to myslia tak, že tie prvé hodiny sú 51, lebo malá je na 5, veľká na 1. Tej druhé hodiny sú 12, lebo sú na 12, plus 3, lebo veľká na 3. 51 z 23. Na druhom je
tá mala vraj na nevine, pritom ja som celý čas rozmýšľal, že na osmičke, lebo tam je ešte 8 hodín, tam ešte neskončila tá veľká na celú. Takže v tých hlavých hodinkách v druhom riadku podľa mňa je osmička, ale oni na to, že tam je devina, takže 9, 11, 9, 11 plus 7 na sedmičke a dvojka plus 72, ty vole, no, to takto, ako to je, to je, ja, čo ja viem, okej, okay, no, dobre. Nie som na svoj rastu, že sa to neprišiel, toto, nie som si spokojný sa to bolo vôbec. Poďme si napraviť chute inou úlohou, chlapci, poďme si napraviť chute Lucky s inom. Však toč, štart, to určite vyhrám, 100% vyhrám, 100% vyhrám. Dvojka, no, a však o tom si a máš. Musíš vedieť, ako na to proste. Poďme na to, napravil som si chute Let's RPS, to je kameň, papier, nožice. No poď, prehráš, čo? Prehráš, čo? Vždy prehráš, ty dement. No musím nejak zervať, a? Na nožice platí šúter, ty dement. Čo? Ja, ale tak naprogramovaný, že vždy dá to opačne, tak to je. To je hovniak. Jak ho zmetiem, jak ho okašlem toho hovada? Jak mu odpojím sluchátka, alebo čo? Aha, ja viem klikať, ahaha. Proti paprčí, daj, vieš čo? Kameň, tak, no. Debilko, hlúpi. Stroj, nikdy neprebehnú ľudí. Fill the glass, naplň pohárik. No však daj to takto tu, to takto tu. Korok sem. A zapál. To nech zhorí. A keď otočíš teraz toto, keď nasadíš to takto sem, to tak vycúca to tú vodu. Tak to funguje. To ja poznám fyziku. To ja poznám fyziku. Poveď ďalej. Zober tú hračku preč z nádrže. Nadobí. Tak tá matrioška, to musíš rozobrať ju. Postupne ju rozober. Počkaj, nie, však zmenší. No, a je venku. No čo, mám prevrátiť? Mám oný tabletos. Čaká, aký je problém teraz si dať ven? Čo mám? Však už je tam, čo? Teraz som si pohľa, neviem ako. Som pokrútil a to padlo dole. Tak však choď. Však ale... No. No. Boha, to musím kopel otočiť. Zakrič a jem hencam. Ty debil hlupý. Okej, okay, nepočujem ťa. Ty idiot, prostý. Funguje to, easy, easy, easy. To už mi došli napojí na 200 úlohu, alebo čo? Beat the monster. Nestačí, čo? Tie hapečka mu uberdáko. Vygumuj mu hapečka, easy. Chlopci, bože, ja som taký smart. Poďme ďalej. Reach the end. Iš to geodež, alebo nie. Geodež, brain oute. No, paka, kde je triple jump? Však end aj sem. To nefunguje tak, že end posunieš. Tak poď, no, geodež pova. To nebude také ľahké. To nebude také ľahké, drahá. Hop, hop. A to nejde. Otočíme gravitáciu a bude. A bude. A je. Easy, gravity guy, to som hrával. Bam. Wow, you are so creative. Ďakujem. 37x50. To nemôže byť taká ľahká úloha toto. Každý vie, že 37x50 je 1850. No, a čo? Aha. Však ale heslo bolo, koľko to bolo? 9-6, počkaj. Heslo bolo... 965, 965, to si pamätáme, nie? Nejde. Čo to zase bude za habaďúru? A to bude určite takéto radšo, to bude určite až takéto. Z veľký P, no. Nie. Však otáznik je heslo, tam píšu, vám. Bude, easy úloha, nestláčaj. OK? To z pohoda. Moc easy úloha, chlapci. Easy úloha. Zachránil som zeme gulu. Nerže vybuchla, alebo čo? Vyskúšaj si. Bam, easy. Get rid of sadako, to čo je za ducha. Daj mu preč tú plachtu, zapaj telku, vypni mikrovlnku a easy. Neviem, čo on spravil vôbec, ale je to tam. Show the basket. Hop, však hop, hop, však, aha, tak. Tak, táme to pohybeš a ježiš, čo je na tom ťažké. Don't hit the bullseye. Praj mi radšej prst. Easy, zabolelo, ale prejde mu. Polož si nohu na rameno, nohu na... Urvi mu tú nohu proste. Aha, počkaj. To sa dá niečo. A feet on the... Aha, sranda. Feet on the shoulder. Však ale počkaj, však ale ten typek nemá rameno proste. Však feet on shoulder. Však ale shoulder sú... Ramena, nie? Kam to mám dať ako? Takto akože? Akože na... Na? No, takto myslia, demen. Zlepší si zrak. No, však okuliare zmeň, alebo čo tu máš, začo ovačku? Čo to je, neviem. Utri si, utri si, aaa, easy. Lovci, konečne zakončujeme 30-ku touto úlohou. Do not speak.
A stíš mu zvuk a bude hotovo. Easy. Chlapci, máme za sebou ďalšiu 30-ku úloh. Čakáme na update, dovtedy možno nejaké trofej z questy by som dával, lebo tam resty a je to podobne v štýlich hier, ktorý proste ma baví, je to jak brain out. Odporúčam sledovať, takže ak máš na takéto hory, ak ťa to bavilo, tak sleduj trofej z questy, ktoré budú. Jedine, čo ma kúsok ma to furt bude srať, je táto úloha. A to by som nedal, ja som rozmýšľal úplne iným štýlom, ja som napočítal tie hodiny, že na prvom je 5.05, na druhom je 0.15, spočítaval som to, ručičky som tu, zapísal som hovorím dva papiere, a to je pritom taká hovadina, že 5.1, na druhom je, ja už neviem, jak to bolo, 12, 3, či čo, a to je taká sračka táto úloha, to už teraz som zavudol, jak to bolo proste. Hovadina, daj mi, či ty si to vedel, anketu už nemôžem dávať do faka, takže napíš mi, ak sa páčilo, lajky, odber zielačky, vidíme sa pri... po updateovom brainoute alebo pri trofejskom questie. Teším sa na teba. Majte krásny deň. Ľuča s vami. IQ 140. Vimča. Čus. Aj bože. Toto podľa mňa nie je tým, že je pol štvrté. To proste tie hodiny by som nedal. Toto, ja som úplne iný štýl na to išiel. Ja som skúšal strašne veľa spôsobov a... problém v tom, že ja som v tých stredných hodinách videl osmičku a nie devinu. Lebo som to bral, že na osmičku, ale nie, proste nie na devine, to je... Ani som moc rozmýšľal proste na takú dementnú hru, že? Evdevať.